tento program obsahuje veľmi nízku inteligenciu. Môže ohroziť váš fyzický a psychický vývoj. Preto odporúčame osobám, ktoré si nevážia svoju inteligenciu, aby ho sledovali len za prítomnosti svojich rodičov. Čaute, čaute! Takže vítam vás pri Freerun Show! Takže vítam vás pri Freerun Show, pri pokračovaní Freerun Show s Halgim. A dnes sa určite pýtate, koho máme ako prvého hostia, ale tým bude jedinečný Martin Viedenský. Takže privítajte Martina Viedenského. Omietka padne, no, samozrejme. Ospravedlňujem sa ti. Takto, dobre ti je teraz, takto? Super. Tu máš aj džusik. Ďakujem ti, počkaj, nedočiahneš, nevadí, aspoň nebudeš tučný. No tak ja ťa vítam u nás. Ďakujem. A u nás v Haciende, v Beverly Hills. Takže toto je Martin Viedenský z týmu Workout Fanatics a jeden z najlepších československých street workouterov. No a aby ste sa trošku viacej dozvedeli o Martinovi, o jeho nejakých cieľoch a jeho budúcnosti, čo plánuje, takže to sa dozviete v tomto videu. Takže Martin, na teba prvá otázka. Majstrovstvá sveta v Moskve, v Kazachstane, tak nám povedz o tom niečo viacej, ako si sa tam dostal. Jasné. Určite to bolo podplatené všetko. Áno. No, dobre, tak začneme to Moskvou. Federácia sa volá World Street Workout Federation, teda vždycky to organizuje v Rusku. No, postupil som tam ako víťaz majstrovstiev Slovenska, kde postupoval iba jeden človek ako reprezentant. Bolo to v Moskve, bolo to v júni a bola to moja fakt prvá veľká súťaž, nejaká medzinárodná. A išiel som tam s tým, že určite chcem aj ukázať čo najlepšie niečo. Bol som veľmi stresovaný a aj veľmi nervózny, to viem úplne najviac. Išiel som prvý. Išiel som tam aj s tým, že som mal už zranené rameno po toľkých akciách a po toľkých súťažach, ktoré vlastne v lete boli a vystúpeniach, exhibíciách a podobne. No a to aj spôsobilo vlastne tú najväčšiu nervozitu, že som si nebol ničím istým, čo tam idem spraviť, keďže som ani moc trénovať nemohol na to. No hneď pri prvom triku som si zlomil prst na nohe. To bolo v Moskve. To bolo v Moskve, hej. Automaticky už stúpla nervozita ešte tak o 200% viac a vlastne všetko, čo som chcel spraviť, som zmenil. Začal som tam robiť len čistý freestyle bez niečoho, nejakého uvaženia, čo by som mal, kde by som mal ísť. Mm-hmm. No a bol som tak asi nervózny, že som nebol schopný vytlačiť ani dip v jednom momente. Na bradlách. To je zhyb na bradlách, áno, aby ste vedeli. Zhyb na bradlách. Na mužských bradlách, po rovnakej výšky. Klik na bradlách. Ja si povedal dip. Dip? A to nie je zhyb. To je dip na mužských bradlách o rovnakej výške. Nie? Toto. No to je dip. No. To je klik na bradlách. Dobre, ty si v tom borec, ja som len obyčajný parazit. Samuraj. Sumo pásik. No a potom teda boli druhé majstrovstvá sveta, kde som bol pozvaný, boli v Kazachstane. Boli to prvé oficiálne majstrovstvá sveta celkovo, pretože Kazachstan je ako prvý štát, kde je street workout ako oficiálny šport, jak je u nás futbal schválený a podobne, takže tam máme aj street workout. No, a tam už to bolo lepšie o dosť. Sice to bolo tiež úplne v najmä vhodnejšej chvíli, tá pozvánka prišlo to 2 týždne pred odletom. Kedy ja som bol vlastne vo fáze, že netrénujem už asi 3-4 týždne, už skoro mesiac. A chystám sa ďalší mesiac netrénovať kvôli tomu, aby som sa úplne doliečil alebo pripravil na ďalšiu sezónu. No ale tak keď to oznámili, tak som nemohol odmietnúť proste. Veľmi som si to inak vážil a chcel som určite ísť. Tak som sa dal aspoň do nejakej mini prípravy. A tam som vlastne skončil na 15. mieste zo 75 štátov, takže... Tak to si myslím, že to je... To je to, čo je to.
Dobre, takže toto bol začiatok, si myslím, že veľmi pestrý. A teraz, aby ste sa aj vy dozvedeli niečo o Vieďovi, ako začínal, alebo ako sa dostal k street workoutu alebo k cvičeniu, tak teraz by vám povedal, alebo teraz by sme sa porozprávali o nejakej krátkej story, aby ste mali aj vy predstavu. Takže, ako si ty teda začínal a čo ťa doviedlo k tomuto, kde si až teraz? No tak, začínal som 14-15 rokov som mal, keď som začal chodiť do posilovne, čiže som začínal normálne s činkami a nástrojoch. Tak to som cvičil asi 3-3,5 roka. No, bavilo ma to. Vieďo chcel byť ako Coleman, ale potom zistil, že není čierny. Ne, nemám predispozície na to. Ale to človek zistí po troch rokoch. No, jasne. OK. No, takže, no takže začal som teda posilke, činky a stroje a podobne. A popri tom som už teda nejaké cviky sa snažil robiť, ako zhyby, keď som zistil, že cvik je najlepší cvik na chrbát, sú zhyby. Čo sa mi osvedčilo, tak som začal na troch, na široko. No ale sústavne som to stále cvičil, čiže dá sa povedať, že kalisteniky som už neviem celkom dlho. Aj keď som o tom akože nevedel, že niečo street workout existuje momentálne, vtedy. No a niekedy som na nejakých 18-19 rokov prišlo to, že som videl prvýkrát video Hannibala. Som vôbec neveril, že toto je možné dosiahnuť, jednak tie veci, čo robil, a jednak hlavne také telo. Jasne, čiže toto video ťa teda doviedlo k tomuto, alebo ťa inšpirovalo? Veľmi ma inšpirovalo, jednak tým, že mám sa chodil dopisovať preto, lebo som chcel byť fit, chcel nechcel vyzerať, chcel byť suchý slíž, ak som teraz zase, sa vrátil k tomu, aby som bol suchý. No a teraz ten Hannibal, no proste, jak bol čierny ako Coleman, tak zase mi to niečo kúra. No nie. Tak som teda skúsil kalisteniku, street workout, že čo to so mnou spraví a teda videl som na sebe veľké pokroky už po pár mesiacoch. Od začiatku to bolo pre mňa skôr ako náhrada posilovania, spôsob ako byť lepší a mať lepšie telo napríklad, mať lepšiu kondičku. No a potom som bolo tu ďalšie video, ktoré ma zase nejako inak inšpirovalo, zase na ďalší level ma ako keby posunulo, bolo to Not Step Back, Only Forward. Tak, to vadí môj ďalšie video. Vitalik Bumeny, veľký borci. No, chlapci si tam trošku dávali a čo sa týka teda Vadima a Vitaliho, však ty poznáš Vadima osobne, no, takže to trošku môžeš povedať, že čo a ako. No, tak vlastne v tomto videu boli by dvaja, obidvaja sú z Ukrajiny. A obidvaja sa venujú tak street workoutu veľmi podobne, ako myslím teda dĺžkovo. Už tedy to boli obrovskí borci, ktorí vlastne zase mňa nakopli nejakým spôsobom zvýšiť ten level workoutu aj ako u mňa celkovo. Čiže som sa zase snažil nejaké iné veci robiť, možno nejaké statickejšie prvky a taký nejaký iný progres okrem toho, že byť stále lepší v basics. Čiže nejako to postupovalo, ale všetko zostávalo vždy z toho, že tie základy trebalo čo najlepšie. Dobre teda, tak môžeme... Ty si chcel teda vysvetliť rozdiel medzi kalistenikou versus street workoutom, aký je tam rozdiel. Možno nejaké tvoje postrehy, čo sa tebe nepáči, páči, jednozrejme, tak máš priestor. Tak v podstate aj taký môj názor, aj tak čo všeobecne sú zaužívaný, alebo ktorý teda je taký, aký je momentálne, je, že kalistenika tu bola odjakživa. Už všetci to prijímajú teda k tej spárte, lebo všetci vedia, že to boli vymakaní borci, ktorí trénovali vlastne s vlastným telom iba, s vlastnou váhou. No a kalistenika bola odjakživa, jak to vzniklo na Ukrajine, v gymnastike sa používala kalistenika, v Amerike bola kalistenika. Len potom prišiel názov street workout, pretože to ako bolo cvičenie na ulici a podobne. No taký moderný názov. No ale dnes, jak to asi je, jak to aj ja vidím, je, že street workout sa transformuje na takú obrovskú show. A aj ľudia, ktorí sa dostávajú teraz k tomu, tak hneď by ako keby chceli vedieť, že teda myslia si, že je to hlavne o tom robiť triky, robiť show a vešať sa kade tade, ako aj akože ja som to propagoval tak vo videu samozrejme, ale stojí za tým úplne iná vec,
má to byť teda, alebo vždycky to malo byť o tom cvičení, posilovanie s vlastným telom, aké tie zábave a formu, hlavne vždycky to mala byť forma cvičenia. Akurát to dostalo na taký moderný názov, ktorý teraz je taký transformovaný na to, že fakt vidíme na tých súťažiach buď brutálne kusky, vykrúcať ramena, buď tam teda môže nejaký gymnasta prísť, čo sa občas stáva veľmi a čo nie je moc populárne pre nás niektorých. Alebo napríklad aj veľa chalanov z parkouru, ktorý vo workoute úplne šialené veci dokáže potom spraviť. Tak ti sa tam držú to... Ivan Savčuk. No. Takže... to bol masaker. No, ale teda to chcem len povedať, že na tých súťažach už to vidieť tak, že vytráca sa z toho tá klasika. A je to hlavne o show, ktorá mne napríklad nevadí, ale potom sa to trošku tak... v celom svete transformuje, takže, takže ten hlavný rozdiel je to, že street workout už dneska je fakt do show a o podobných veciach a kalistenika je stále to proste, čo to bývalo, cvičí sa vlastne proste to o tréningu, o posilovaní, o inom nejakom zdravom životnom štýle a podobne. Takže toto je asi ten hlavný rozdiel, ktorý by mali ako keby tak ľudia si všímať. Takže, pokračujeme. Prosím. Takže vrátime sa k tej otázke, teda Poľsko. Tell me more. OK, tak Poľsko. No, tak začnem úplne od nejakého začiatku. Na svete je organizácia, už ako taká tretia strana v Amerike, volá sa World Calisthenics Organization. Je to vlastne organizátor Battle of the Bars, je dosť šialeného, ktorého som aj spomínal, že samé preskoky a rôzne veci. Stal sa veľmi známy. No a oni robia takú vec, že idú do tej kalisteniky skôr, čo sa týka cvičenia, čiže robia workshopy po svete, začali Amerikou, Severnou, Južnou, boli v Saudskej Arabii, Dubaj, Kuwait, nejaké štáty. No a teraz vlastne prvé miesto, kde robili workshop a nejakú certifikáciu z runnerov bolo v Poľsku, v tom Wrocławe, kde má vlastne teda hlavný ten zakladateľ Kenneth Galarzo, ten hlavný coach, pozval, že nech prídem teda, že chce, aby som si mi nejakým spôsobom spolupracoval, no a teda, že ma vyškolia za trénera kalisteniky, cvičenia vlastného tela, a že mi dajú certifikát a teda, že čo bude, potom som ešte nevedel. No, tak som išiel úplne naslepo, lebo jednak som málo aj vedel o tej organizácii, aj o tom všetkom, akurát som vedel, že kto je on, čo robí a tak. A veľmi som sa tešil, lebo viem, že je schopný a má odmakané. Tak som išiel, no a na mieste mi teda povedali, že oni by chceli, aby som s ním spolupracoval, že chcú prejsť do Európy, školiť tu teda trénerov, ľudí, nových pod túto organizáciu a vydávať certifikáty ako trénerom, keď niekto chce napríklad ďalší papier, že trénuje kalisteniku, ja sa nedoručil si na to, tak kvôli tomu. No a ten človek vlastne budem teraz ja. Takže sa mi podarilo byť ako keby prvým človekom v Európe, ktorý takže bude mať právo na to trénovať nových trénerov. Alebo im som to bol, už to veľmi náhodno. Nejaké plány do budúcna? Možno nejaké videá, nejaké natáčania? No, tak či začneme to tým videom, keď si to spomenul. No a posledné video také väčšie bolo Born to Trick Calisthenics, vlastne čo bolo také nejaké odštartovanie značky odo mňa, keďže ste mali ako sponzorovaný atleta. Sponzorovaj ako atleta. No, takže prvé moje také veľké video bolo to Born to Trick Calisthenics, ktorom sa teda veľmi zadarilo, nad moje očakávanie, aj tvoje asi. Naše všetky. Za nejakých pár dní tam už bolo vlastne 400 000 videní, čo je na Slovensko a na túto našu oblasť celkom pohode, si myslím. Určite. No a určite by som chcel dať ďalšie videjko robiť. Bude to asi v máji zase, aby to bol taký ten ročný odstup. No, tak uvidíme, že snáď bude minimálne tak dobré ako tu predtým.
No museli sme vymeniť techniku, takže kde sme to technika skončili? Video, že teda budeš to teda s ročným odstupom robiť. No. Vo viacerých mestách, respektíve nie na dlhšie. Na dlhšie rozloženie, hej. Teda vlastne hlavne kvôli tomu teda, že nebudem musieť robiť každý jeden záber na 5-6 krát a bude to vzerať lepšie tie triky a podobne. Nehovoril som, volá mi Lachtan. Dominik. Ale počkaj. No, Domino, čau. Máš veľký bachor. Takže okrem videa teda, čo plánuješ a nejaké plány do budúcna, alebo čo riešiš, v čom si zatiahnutý? Tak teraz, potom si niektorí všimli, som sa stal členom Českého svazu street workoutu. Spoločne s týmto chlapom chystáme veľa akcií, nejaké súťaže, nejaké majstrovstvá Česká. Dúfam, že čoskoro aj na slovenskej strane sa udeje niečo podobné. No a budeme robiť rôzne kempy, workshopy, to budeme robiť aj na vlastnú pes ako keby. Jasne. Jednak to budú workshopy, kde sa budem snažiť teda ľudí učiť úplne od základov až po nejaké tie pokročilé veci. Niekoľko hodinov alebo niekoľko dňové športové sústredenia, to mám takisto v pláne pre ľudí, ktorí by sa chceli zlepšiť alebo by chceli poradiť alebo nevedia čo so sebou. Treba mladým ľuďom ukázať tú správnu cestu, samozrejme. Ale určite bude nejaký kemp. Workoutový, minimálne týždňový. No, super, super. Ešte môžeme spomenúť teda nejaké tie súťaže, ktoré ty sa možno na niektoré chystáš, nejaké budú, nejaké boli. Nejaké boli? Nejaké sú. Tak minulý rok som sa zúčastnil troch. Teda na našom území, čo som zúčastnil. Začínalo to Czech Street Workout Battle 2, ktorú organizoval Adam Rau a Czech Workout. Potom to bol majstrovstvá Slovenska. Vlastne teraz som postupil do tej Moskvy a potom to bol tretí Bars Wars. Na Bars Wars sa chystám určite ešte raz. To je v Česku. To je v Česku, áno, Bars Wars je v Česku. No tam sa chystám určite ešte raz, je to 6.6. to už vieme. Tam sa veľmi teším. No, majstrovstvá Slovenska by som možno ešte raz vyskúšal a veľmi rád by som zase vycestoval. No a uvidíme, čo teda, čo príde. Ty to máš očakované, že môžeš zase vyhrať, hej? Hej. Budeme organizovať jednu súťaž vlastne v spolupráci s vami. Born to trick. Bude to vlastne teda. Určite. A môžem to prezradiť? Môžem tak navnadiť? Tak ako nadviažem na to, jak Vieďo hovoril, že teda bude nejaká súťaž na Slovensku, čož bude, čož plánujeme z Born to Trick s chalami teda od nás aj Freelance Slovakia v spolupráci s chalami s Vieďom. A bude to teda súťaž jeden deň spojená parkour freerunning a ďalší deň možno, to ešte všetko je v rámci riešenia a tak máličko informácií, aby ste sa možno tešili, bude to v parku, našom parku v Trenčine v Orechovom, ktorý teraz sa pokračuje vo výstavbe, je to parkour park. A takisto sa tam dá cvičiť aj street workout, sú tam už zasadené rôzne konštrukcie, bude sa teraz riešiť úprava terénu a nejaké múriky, takže veríme, že v krátkej budúcnosti to tam bude vystavené a pripravené na 100% tréning. Myslím si, že týmto by som to mohol ukončiť. No, takže to boli teda súťaže. Ja si myslím, že môžeme teda spomenúť, čo sa týka aj Československa, či sa tu niečo deje ohľadom parkouru a freerunningu. Určite áno. Skončila jedna etapa Castle Run, čo bol si myslím úspešný projekt Dokument o hradoch, ako ste mohli vidieť na YouTube alebo na televíznych kanáloch. No a určite chystáme ďalšie projekty, ďalšie videá, na ktoré sa môžete tešiť. A aby som teda nezostal len pri tomto, tak Mario Mutala pripravil, respektíve v roku 2014, jeho nové video, ktoré si môžete pozrieť, krátku putávku. A v popise je jeho celé video, takže určite si to pozrite, lebo na slovenské pomery, čo už nie sú ľudia zvyknutí, je to naozaj nálož. A Mario Maka u nás vo Freelance School, je to talentovaný človek z týmu Free Movement a z Dubnice nad Váhom, takže čekujte, odoberajte a určite teda makajte aj vy na svojich videách. Vieďo,
Ďakujem ti, že si sa ukázal, že si prišiel zo Stoky a prišiel si do našej Beverly Hills... Nepovedz. Nepoviem. To si povieme potom. Ja ti ďakujem. Ja tebe ďakujem. A pokiaľ vy máte nejaké nápady, s kým by som mohol spraviť nejaké zaujímavé interview alebo rozhovor, neváhajte a určite posielajte svoje tipy na kontakt@freeranslovakia.com. Tam si to nájdem, prečítam a odpoviem, či sa to bude dať, či sa to nebude dať. Ale myslím si, že všetko sa dá, takže neváhajte a posielajte svoje nápady. Ja vám ďakujem za vašu návštevu. Takisto kameramana pozdravujem vzadu. A vidíme sa pri ďalšej Freerun Show. A kto bude môjim ďalším hosťom, to neprezradím, lebo to je prekvapenie, čo bude každá Freerun Show o prekvapeniach. Takže držte sa, makajte a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní Freerun Show. Držte sa, čaute, peace out. Čaute.